Tento vulgarizmus obsahuje program a preto môže ohroziť fyzický a psychický vývoj maloletých. Odporúčame osobám mladším ako 40 rokov, aby ho sledovali len v prítomnosti rodičov. Fakt ste super volili, občania. Chudáci politici, čo majú teraz robiť? Nevedia, ako sa spojiť. Možno, že už aj vedia, ale vydrží im to? Chudáci naši politici, takto ste im to popremiešali, občania. Viete čo? Hanbite sa. Toto robiť chudáčikom, našim zlatým politikom. Juch. V dnešnej časti ešte okrem iného uvidíte Editu Papeky s jej borcami Mekým a Pekým a Pomáhaj Bo. Tak neodchádzajte. Ešte neviem, ale asi nový pán premiér to zase raz poriadne prehnal. A vtipky. Ako prosím? Vtipky. Som vás počul, ako ste na začiatku hovorili, že chudáci naši politici, ako ste to hovorili tým vašim odporným, hnusným, ironickým hlasom. Prepáčte, ale čo tu robíte? Nastúpi nové vedenie STV a máš po chlebe takých, ako si ty tu nepotrebuje. Prepáčte, ale ako, vy ste ako nejaký politik? Aha. No prosím. Za akú stranu? No skús hádať. No, koho ste volili? Ja som volil komunistov. No dobre, ale v ktorej strane? Vtipky? No predsa v komunistickej strane Slovenska, nie? Aha. No. No, tak ale to má mať ako obavy? Tak to si píš, chlapče. Toto si píš. Tak ste sa nedostali ani do parlamentu. Nie? Nie. Nie? Nie. Tak už nie som v komunistickej strane. Nejaký skeč. Jani? Môžem sa ťa na niečo spýtať? Jasné. Je to strašne blbé, vieš. Si moja najlepšia kamoška, ja by som ťa nechcela raniť. Ale prosím ťa, len sa spýtaj, ako to sme kamošky. Naozaj môžem? Ale jasné. Jani, ja som vždy chcela vedieť, prečo si ty taká strašne škaredá zrúda. Vieš, to bolo takto. Keď som sa narodila, tak som bola najkrajšie dieťa v pôrodnici. Ale naozaj najkrajšie dieťa. Ale potom ma vymenili a odvtedy vyzerám takto. V HZDS tesne pred skončením volieb vtipkovali. Aha, takto. HZDS. Prosím? No. Ahoj. Ahoj, levíčatá. Servus, Lev, ahoj. Počujete, môžem na začiatok jeden hodiť for? No, to som vám prečítal, že predstavte si, že by sme, predstavte si, že by sme získali len 8,7%. Čo si povedal? To je klopočina. A vy ste kto? Kto ste? No na vás sa pozerám, kto ste? No áno, vidíte to ešte niekoho iného?
No ja som debil. Myslel som, že som od Vietnamcov kúpil neviditeľnú baranicu. Tak. V KDH to bolo pred výsledkami volieb o zákuskoch a o jedle. Najviac sa blisel František Mikloško. KDH. Nič. Tak, bociančatá, toto som urobil sám. Budeme Iba pre zotkať. teba. Áno, daj si. sám aj túto kokosovú tortu? No túto kokosovú, tu je moja špecialita, moja absolútna špecialita. Toto ty dokážeš, ty si výborný. Cukrár, gratulujem. Ďakujem, snažil som sa, bociančatá, snažil som sa. Pozrel som v televízii výborné recepty. A z vás urobím výbornú polievku. Áno. No takže koho ste volili ale? Ja? Áno, vy? Slobodný. No ale ako slobodných, však predtým ste povedali, že ste volili komunistov, lebo sám ste členom komunistickej strany Slovenska. Pán redaktor, je vidieť, že ste ma nepočúvali. Také niečo som ja v živote nepovedal. Ale čo by nie ste to povedali? Pán redaktor, to ste celý vy. Vytrhnete niečo z kontextu a považujete to za svoju pravdu. Ja som povedal, že som členom Slobodného fóra a že som nevolil komunistov, pretože nie som komunista. Volil som slobodných, pretože mám liberálne zmýšľanie. A vidím, pán redaktor, že tu v tejto verejnoprávnej televízii treba nastoliť poriadok. Takže máte po chlebe, zlatý. Ale ja ako mám pochlebať, že sa ani ako Slobodné fórum sa nedostalo ani do parlamentu? Nie? Nie. Nie? Nie. Už nie som členom Slobodného fóra. Tak si dáme nejaký skeč. No čo? Čúňa moja veselá, ale kúkaj sa, jak papeký miglo, že jak na teba búl vyplešti, jak dobre vypadáš, čo? Dala si sa do porádku, do formičky na leto, vďaka papekynény, čo? Konečne, keď ideš kupovať na seba baloňák, tak nemusí zháňať vojenský hangár, čo? No poď blíž, moja, ukáž, nech si ťa teta kúkne, čo? Áno, dobre. Trdmakovi, papeky si prču robí. Tak toto ne, mica moja. Ty sa fakt necítiš, že ešte furt, keď se mňu cvičíš, tak sa migáš jak gigantická fašírka. A že pri tebe by aj rysavá jalovica dostala pocit, že je solistka štátnej opery. Ale ne, dneska je papeky krotká jak mŕtvý baránok. Dneska nebudeme makať. Budeme relaxovať pri masáži. Takže moja, ak chceš byť sexy, jako ja, meky a feky, tak zeber manžela, odhoď za vršek, ideme spolu hňácať sa. Meky, feky a 1, 2, 3, jačernica. To je dobrá hňácanica. Vytrasem si blchy z kožucha. Orig na leto. Pazuchy si pritom neňuchám. A na pultíky, lopci. A ideme, moja. Takže začneme automasáž. A ideš a porádne sa vyhňácaj. Porádne automasáž. Daj si, ideš, moja. Ne auto, že tu. Automasáž. Jak u debilov. A ideš, moja. A porádne. A jako šniclu. A porádne.
takže na budúcu sezónu sama. A nežer. V SNS sa tesne po uzavretí volebných miestností spievalo. Ale pozrite sa, že čo? SNS. Prosím? Nič. To je neuveriteľné, pán redaktor. Naozaj ma prekvapujete. To ste celí vy. Typickí novinári. No akože my, typickí novinári. Ale... Vy ste najprv povedali, že ste členom komunistickej strany, potom, že ste členom Slobodného fóra. Tak, pán redaktor, tak toto nie sú moje slova. Toto nie sú moje slova. Vážení občania, vyhlasujem na svoju česť. Na všetko, čo mi je na tejto krásnej zemi drahé, že som nikdy nebol členom komunistickej strany a že nie som členom Slobodného fóra. Ale akože nie, však ste hovorili, že máte liberálne zmýšľanie, ste hovorili. Áno, to je pravda, ja mám liberálne zmýšľanie, ja som za to, aby sme sa tu mali všetci dobre, aby bola sloboda prejavu, aby za každé načaté dieťa bol jogurt, aby sme všetci zdravo žili a spolu napredovali ďaleko dopredu, šťastne všetci. Fajn, dobre, ale koho ste, alebo čoho ste teda členom vy vlastne? Áno. Áno, ja som členom Aliancie Nového občana. Dobre, ale ani ty sa nedostal... Nie. Tak som členom Slovenskej nezávislej strany. Ale veď ani ty sa... Nie! Kto sa dostal do parlamentu? KDH, SMK... Dobre. Ja som členom KDH. Dajme si nejaký sketch. Vitajte, Pomáhajbo! Konečne je teplo. Krutá zima odišla. A vtáčiky sa vracajú do svojich domovov. Spomínate si na to, keď ste boli malé deti a robili ste vtáčikom búdky? No, nespomínam. Niektorí si na to nespomínajú, lebo veľmi zostarli. Ale vtáčiky sú stále okolo nás. Veru, to je pravda. Minule som jedného mal, španielského. Sú chvíle, kedy si aj najlepší kutilovia nerozumejú. Nevadí, zostaňte s nami, pretože o chvíľočku si urobíme vtáčiu budku, do ktorej sa komfortne zmestí viac ako 100 vtákov rôznych veľkostí. 120. V SDKU sa tesne po skončení chlapci hrali. Hrali hru, že kto vydrží tomu druhému dlhšie pozerať do očí bez toho, aby jeden z nich žmurkol. SDKU. Prosím? Nič. Táto hra vyžaduje abnormálne sústredenie. Je to osila osobnosti. Poď. Žmurkol. A sme späť. Pomáhajbo! Je tu opäť Karči a Lavči. Ideme urobiť budku pre vtáčiky. Čo na to potrebujeme? Karčiho automatickú práčku značky B483X. No veď práve, no. Ďalej. Stĺp naklonený 89 stupňov k miestnemu kostolu, určený k tomuto účelu. A kukuricu ako potravu pre vtáčiky. Karči. Prepáč, Lajči. To je všetko? Aké jednoduché. Postup je nasledovný. Z automatickej práčky značky B483X
odtrhneme dvierka, aby sa vtáčiky komfortným spôsobom dostali dovnútra a práčku jednoducho vykopneme na stĺp naklonený 89 stupňov k miestnemu kostolu určený k tomuto účelu. Karči! A čo k tomu potrebujeme, Lajči? Ale veď teraz som to všetko rozprával. Karči, čo je dnes s tebou? Veď ty sa dnes vôbec nesústredíš. Prepáč, Lajči, ale stále premýšľam nad tým, že či Mariku poteší, že sme z jej automatickej práčky urobili búdku pre vtáčiky. Ale nezúfaj, Karči. Veď tvoja Marika má obrovský zmysel pre vtáky. Aké jednoduché. Aha, Lajči, ale ako tam dostaneme tú kukuricu? László! Jak kúkam, tak dúfam, že toto není moja nová automatická práčka. Marika! Ahoj, Marika! Aha, Lajči nám postavil úplne novú budku pre vtáčiky a môžeme ich spolu romanticky krmiť. Aha, takto. Aha. Marika? Nevadí. Na budúce si ukážeme, ako v kovových sudoch čo najúčinnejšie kyselinou rozložiť prírodné tkanivo. Pán redaktor, toto som ja v živote nepovedal. No prosím vás pekne, že ste začali, vy ste to povedali, ja som to naozaj nepovedal. Ale to vy povedali, si tu rozprávate, to čo vy... To nie je pravda. Ja to nepočúvam. Vy ste tu od toho, aby ste ma počúvali. A čo ste nie normálni, však vy ste povedali, že ste členom komunistickej strany. Ja som normálny, asi vy nie ste normálni. Slobodné fórum, teda KDH, teraz, že ste členom SMK. Áno, áno, to posledné je pravda. Ale potom, prepáčte, pán redaktor, vy ako sa správate? Vy sa ako... Toto nás, politikov, najviac mrzí. Nejaký pán redaktor si tu niečo vytrhne z kontextu a potom to považuje ako za celú pravdu. No a viete vy vôbec... Ty máš po chlebe. Ty tu končíš. Dovidenia. Dovidenia. A viete vôbec po maďarsky? Som členom... Ste členom SNS. Výborne. Som členom SNS. Vidím, že budem musieť prehodnotiť svoje rozhodnutie a budete môcť v televízii asi zostať. Výborne, mladý muž. Pardon. Nejaký skeč. Jarko, čo si dostal od ženy na narodeniny? Ja? Dobrý sex a bombonieru. To iba toľko? Ja, ty myslíš od mojej ženy? Len bombonieru. A ináč ako? Fajn. SDKU. Dzurinda. Smer. Fico. HZDS. Mečiar. Tak ja už neviem, fakt. Však ja nič iné neviem, len tliachať. Však ja by som chcel byť politik, ja chcem byť politik. Ale a čo keby ste pre zmenu urobili niečo užitočné? No hej, ale ako čo? No tuto niečo, ja neviem, v STVčke niečo, keby ste niečo robili. Ja neviem, moderátora. No tak to...
To by šlo? No, To by šlo? ty musia tliachať, no. Tiež moderátori musia No, tliachať. akože by som normálne začal akože dramaturg by som bol, nie? No. Potom ako režisér, nie? By som to riadil celé týmy. Postupne pozvol, aby som sa dostal do manažmentu hlavného. Nie, tak akože to. A potom by som bol riaditeľ STV. Ja som riaditeľ STV. Ale vy ste hovorili, že chcete byť politik. Ty čo zase do takýchto redaktorov? To my tu nebudeme mať takýchto redaktorov, ktorí niečo vytrhnú z kontextu a potom to považujú za svoju pravdu. Toto je tá slovenská žurnalistická kultúra. Prosím vás, vypadnite, vy tu nemáte čo... Vypadni. Čo tu chceš? Ja som riaditeľ. Odchoď. Máš padáka. Vítajte pri 154. vydaní Odpovede z obrazovky. Hovorí k vám riaditeľ. Tak toto je koniec. Fakt ste Začínam. Fakt ste super volili občania. Chudáci politici, No, nevadí, musím sa rozdieliť. Fakt ste super volili občania. Chudáci politici... No dobre, ale tak potom koho alebo čo ste vy členom? Jediné, čo je pravda... Ja som povedal, že ako člen Slobodného fóra som nevolil komunistov, pretože nie som komunista. Volal som a volil som. No čo, čuňa moja veselá, ale kúkaj sa, jak papeky... Ale kúká sa, papeky, oči vyplešťuje, že jak si sa ty dala do formičky. Na leto, čo? Vďaka papeky Nény. Čo, moja? Konečne už, keď si ideš... Konečne už nemusíš... Nemusíš, keď ideš kúpiť. Ale môžeš. Konečne, keď ideš kúpiť na seba balóňák, tak nemusíš zháňať vojnový. Škoda, inak bolo to výborné. No poď ku mne blíž, poď moja. Ukáž, nech sa na tebi... No poď ku mne bližšie, poď, papeky, nech sa na teba kúkne, čo moja. No, ale trdmakový, prčo si robím? Čo moja? A ty sa fakt necítiš, čo? Strašne iritoval tento deň. Aj ste si mala zakaz. Porik na leto. No čo, čuňa moja veselá. Všetko je proti nám. Ale už sú to všetci. Už podľa mňa sa to ešte... Dynamizam! Tak som členom slovenskej Prepáč, len som videl, že pápa. Ale to má byť. Áno, Slovenské demokratické len. Áno, to je pravda. Ja mám liberálne zmýšľanie. Ja som za to, aby sme sa tu všetci mali lepšie. Aby za každé načaté dieťa bol jogurt. Aby sme všetci spoločne a zdravo žili. Aby sme všetci mali rovnaké jogurty a dane. Jogurt bol perfektný. Ešte raz, pardon, vydržím to teraz. Niektorí veľmi zostarli a nespomínajú si. Ale ja si to pamätám. Čo som mal povedať? Niektorí... Stáčiky sú tu stále. Stáčiky sú tu stále okolo nás. Ideme urobiť bitku pre vtáčiky. Ale... Čo si z toho povedal? Bitku. 483X dvierka, aby sa vtáčiky komfortným spôsobom vošli donútra a vleteli donútra. Rozprávam ako dlaždič. Ty aj si poznal. Počkaj, ale strašne. Ale potom ma vymenili. A čo?
teraz vyzerám takto. A teraz vyzerám takto. Čo si dostal na narodeniny? Od ženy. Presne som videl, že to bude. Vidieť.